Fatman. O čo je, komisár? Toto mesto, vlastne táto krajina, znova potrebuje tvoju pomoc. Spomínaš si na Carfacea? Áno, samozrejme. Tak s ním to nič nemá. Neznámy zločinec prezývaný Čivava uniesol prezidentských kandidátov. Pri Šorošovi. Ide o Zuzanu Žabotovú, Štefana Karabína, Mariana Kotletu a Maroša Kšeftoviča. Ak sa ti ich nepodarí vyslobodiť do 22., voľby budú zmarané. A prezidentské právomoci prejdú na predsedu parlamentu, kapitána Tomtoma. To nesmieme dopustiť. Kde mám začať? Podľa našich informácií ich Čivava drží v Novej Jame. Preboha! Na skladke? Nie, v Mangu. A čo drogy? Tento raz žiadne drogy, Fatman. Ide o osud našej krajiny. A nesmieme dovoliť, aby nám ju znova ukradli. Mestskí policajti zavreli Mango. Všetci sú v kabale. Všetci ste hnusné, špinavé, protislovenské prostitútky. A keď odstúpite, prezidentom budem ja. Ale Čivava je Martin Geňo. Presne tak. Ale iba podľa neoverených informácií. Tak teda Martin, ak dovolíš, ako retardovanému by som ti chcel dať ček na 88 eur. Prhubu kotleta, kde sú tvoje hliadky teraz, ha? Na kebabe. Ale túto kolega si nevie predstaviť, že by si dal na miesto rezňa kebab. Neviem, ani nechcem. Veď vás prejde smiech po tkani. Slečna Žabotová, ak odstúpite, ušetrím váš život. Tak čo, dohodneme sa? Povedala som, nie, nedohodneme. Sadnite si, idioti! Za chvíľu príde Rudo Husky a vy pocítite silu jeho Rockstaru. Tak vážený môj Husky, Ugeni, Martin Geňo dole drží tých zradcov slovenského národa, tých fašistických hajzlov, ktorí dopustili genocídu tohto národa. Tento fašistický hajzel feťácky. Haló, Rudo, prepínam, pozri sa. Skončil si, Martin Geňo. Ty čo robíš? Volaj policiu. Idem na toto konferenciu. Šoroš sa ti odmení. Fatman, táto krajina ti bude navždy vďačná. Zuzana Žabotová je v poriadku a voľby môžu pokračovať. Ale čo ostatní kandidáti? Kam si ich odnesol? Do Pentagonu. Vo Washingtone? Nie, vo Vrakune. Nám to neškodí, nám to prospieva. Viete ako? Máme honenie vtákov.